No, zdravím vás. Takže toto je vlastne Adobe Premiere. Je to ten program, o ktorý som vám spomínala, že v ňom vlastne striham tie videá. Čo potrebujete? Tento program alebo akýkoľvek iný program, oni sú v podstate veľmi podobné. Ďalej si potrebujete stiahnuť do počítača videá. Či si už pošlete na e-mail, keď ste si ich točili cez mobil, alebo ste ich točili na nejakú kameru a si ich stiahnete, nechám na vás. Ďalej ja tu mám stiahnutú hudbu. Hudba je, prosím pekne, tak ako sme sa hovorili na hodine. Google, YouTube Library. Otvoríte si. Tu sa vám zobrazia rôzne pesničky, ktoré sú vlastne bez autorských práv, takže ich kľudne môžete použiť vo svojom videu. Ja tú pesničku tam vlastne využívam len ako taký podmas, nakoľko tam rozprávam o všetkom, čo robíme a čo potrebujeme. Takže tu mám obrázok, ktorý som si odfotila. Tiež som si ho vlastne sem poslala, aby som ho mohla potom rovno nahodiť do projektu. Takže ideme na to. Premiere. Otvorím si Premiere, minimalistický tento dokument. A v podstate klasicky prenášaním si to prenesiem do programu. Tu, nahodí sa mi to tu dole, ale tu hore sú aj datové zdroje projektu. Môžem si tam nahádzať všetky zdroje, ktoré mám, to znamená všetky videá. Obrázky. Aj hudbu. Teraz si to môžem minimalizovať alebo vypnúť. Čo sa týka týchto videí, tu dole na tejto lište s nimi môžem pohybovať, tu s nimi pracujem, tu ich striham. Tu je obrazovka, aby som si to mohla pustiť. Keď si na to video dvakrát kliknem, či už tu dole, alebo tu, v tých datových zdrojoch, tak sa mi tu naskočí tento obrázok. Vlastne to je tiež taký videoprehrávač, na ktorom si hneď môžem strihnúť, koľko z toho videa chcem priamo tam pridať. Takže asi niekde tu. Mali by ste to púšťať a počúvať to. Dáte to na začiatok. Týmto tu posuvníkom si zväčšujete to video a zmenšujete v podstate na tejto. Vyšte, ja mám tie videá zostrihané tak, aby som ich, teda natočené tak, aby som ich veľa nemusela strihať. Ale ak potrebujete, tak naozaj, kde si kliknete, tu sú nožničky, strihnete, posuniete ďalej, znova strihnete a môžete to vyhodiť. Len na to kliknete, dáte del a je to preč. Jednoducho. Samozrejme, stále to musíte pozrieť. Takže, tu máme ďalší video. Na tomto videu napríklad si môžeme... Je tu taká časť. Dajme tomu, že... tu sa niekto presne bude nachádzať. Ktorú chcem zrýchliť. Ide o strihanie nožnicami. Je to čas, kedy nič nerozprávam a v podstate len strihám. A keďže nechcem zrýchliť celé video, lebo by mi to zrýchlilo aj zvuk v celom videu, to ako rozprávam, a znelo by to ako... tak si iba vystrihnem nejakú časť, to znamená použijem nožničky, strihnem video tu, posuniem na konci strihania, keď je hotový, strihnem tu. Kliknem si na toto video, ktoré chcem zrýchliť. Nástroje, rozťahnutie času a podľa toho koľko, kľudne si môžete dať 500, 200, je to na vás. A teraz vidíte, že ako rýchlo viem strihať. Ten zvuk tam nepotrebujeme, takže naozaj pri tomto videu by som ten zvuk odstranila. Kliknete na video, odstraniť zvuk. A už tam nie je. Dobre, teraz je to zase dlhé, tak si to potiahnem, roztiahnem. Tak, tu je vlastne celý postup toho, čo budeme robiť. Keďže je to posledné video, na ktorom už to máme hotové, nakoniec si pridám obrázok. Tu sú efekty, ak máte chuť tam niečo pridávať, dávajú sa vždycky len na prechody. Tieto efekty. A potom hudba. Tu máte video 1, zvuk 1. Tu je dole hudba. Takže túto hudbu dávame dole do hudby. Ak nechceme, aby bola príliš hlasná, tak si na ňu klikneme. Dáme si nástroje. Míchanie zvuku. Hľadáme hudba. A tu si stiahneme na hudba na nižšie. To znamená, že hudba nám potom pôjde tichšie, ako to naše rozprávanie. Ak si tam dáte druhú pesničku, za to vidíte, že tu mám krátke, tak tu musím dať druhú pesničku. Tak tu dám, dajme tomu znova túto. Ale ono je to prednastavené len na jednu pesničku, takže aj túto zase musíme stiahnuť. Tak.
Na konci, po poslednom obrázku, strihneme vyšok hudby. Vymažeme, dáme exportovať, tu si pomenujeme video, uložiť. A je to hotové. Ak by ste mali nejaké otázky, píšte mi, pýtajte sa, odpoviem vám.